Zoznámte sa s Michalom. Michal sa trápi s prenájmom svojho bytu a už je unavený z množstva práce okolo toho. Neustále zadáva nové a nové inzeráty, po celý deň si dohaduje stretnutia a celú večnosť trávi na obhliadkach. Musí dohliadať na všetky termíny, chodiť na kontroly a servis bytu a po skončení nájmu ho pripraviť na ďalší prenájom. Jednoducho ho to stojí veľa času, energie a peňazí. Michal preto neváhal, objednal si službu prenájom bez starostí a zveril svoj byt do ich rúk. Prebrali za neho všetky jeho starosti od prezentácie nehnuteľností, obhliadky s potenciálnymi nájomcami, ich dôkladného preverenia bezdlhovosti, referencií, schopnosti platiť nájom a následného poistenia a podpisu nájomnej zmluvy až po pravidelnú kontrolu nehnuteľností, revízií, potrebného servisu a opráv. Zabezpečili hĺbkové upratovanie bytu a v prípade poistnej udalosti sa postarali o jej úspešnú likvidáciu a následné opravy. Odvtedy si Michal nemusí robiť starosti so svojím bytom a svoj voľný čas môže venovať svojej rodine. A čo vy? Tiež sa trápite s prenájmom vašej nehnuteľnosti? Vyskúšajte našu službu na 1 mesiac zdarma a spravte si svoj prenájom bez starostí.